Doktorka hovorila, že má pacientky s SM-kou, ktoré porodili zdravé deti. Láska, dobre vieš, že nie si zdravá. Môže sa ti kedykoľvek pohoršiť. Nestojí to za to, keď sa nám to takto stalo. Kaj. Pani Bakošová, toto je doktorka Maxová, naša neurologička. Dobrý deň. Ako dlho sa liečite interferónom? 8 rokov, raz do týždňa. Uh-huh. No ale tak to by ste mali vedieť, že vo vašom stave je vždy lepšie graviditu dopredu konzultovať s neurologom. No, my sme to nemali v pláne. Aha. Tak a ako ste sa rozhodli? Aké máme vlastne možnosti? Prvá možnosť je, že dieťa vynosíte. V tom prípade ale musíte okamžite prerušiť liečbu. Ale to znamená, že sa jej hneď pohorší? Nie, hneď nie. Tehotenstvo paradoxne zlepšuje stav pacientiek. Ale po porode nastane presný opak. A tá druhá možnosť? Tá druhá možnosť je interrupcia, ktorá sa vykonáva v celkovej narkóze a tá tiež môže spustiť ataky a zhoršiť stav. Čiže to znamená, že či si dieťa nechá alebo nie, zhorší sa aj tak či tak? Áno, presne tak. Na vašom mieste by som zvolila interrupciu. Je to menší zásah do organizmu ako pôrod. A navyše, na planete je aj tak príliš veľa ľudí. Takže si to rozmyslite. Dovidenia. Tak my vás necháme. Máte čas na rozmyslenie. Poďte. Poďme. Keď jej dotečie infúzia, tak ju môžeme prepustiť do domácej liečby. Ja sa s ňou ešte dohodnem na ďalšom postupe, ak by sa rozhodla. Tak doktorka Maxová im jasne vysvetlila jej možnosti. Hej, no. Maxová je profik. Tiež by som sa chcela pozerať na veci tak, ako ona. Áno. Očividne to funguje.